Aj, aj, aj. Je to tu zas, je to tu zas. Rok prešiel, chlapci. Rok prešiel ako nič. Takže zdrajte im kopri. Treťom pokuse, tretí pokus, tretí rok, tretíkrát skúsim vypiť kolu, 2 litre koly bez hrdnutia. Dúfam, že toto nebude nekonečná séria a dneska to ukončíme a túto trilógiu zakončíme. A kde viem, o čo ide? Už od 2019 sa každý rok 3.4. pár ľudí, dosť veľa ľudí si to pamätá tento dátum, že 3.4. deň koly, mnou vymyslený. A pokúšame sa každý rok už od 2019 vypiť 2 litre zero, lebo je viacej ublinková, takže zero koli bez hrdnutia. Ríkaj si, to je easy, to je ľahké. 99% ľudí to skúšalo, uznalo, že to je vážne hard a 1% to sú nejakí roboti alebo čo. Každopádne, ak ste mne predložené časti, vysoko odporúčam pozrieť si najprv prvý, potom druhý a teraz tretí diel, nech to vieš akože porovnať, nech to má nejakú nadväznosť. A ako každý rok, tak aj tento rok mám stratégiu. A tá spočíva v tom, že nebudem to hltať jak minule, jak chuj, lebo čítal som, zase som trošku teórie studoval, že jak to rýchlo seba leješ, tak tam vzniká veľa nárazov, veľké tie prílivy vody, mieša sa to tam a potom vzniká vzduch, ktorý potom sa ti hromadí a máš problém, bolesť hrudi a skapínaš a ideš zemreť. Takže dneska pomalé, opatrné výlevy do... pomalé prehltania, bezpečné, pomaly s kľudom. Pomaly ďalej zájdeš, ak sa hovorí. Toto porekadlo má svoj zmysel a význam. Každopádne, to by nebol fifčo, keby hneď pri tom, jak si nachádal tieto fľaše do batohu, do tašky, keď som v obchode kupoval, tak mi jedna dropla z výšky asi meter dačo na chodník a ty vole, som radšej odstúpil od nej ďaleko a počkal som chvíľku. Označil som si ju, tým, že som dotrhal, tady túto si dáme, aby sa nemohli ríkať, že to máš už vyrkané. Tu si dáme keď tak druhú. Pre mňa bude úspech, keď dám 1 liter. Doteraz je môj rekord z minulého roka, asi počiaľ to som to dal a potom som sa skoro dokrcal. Ako cieľ je stále 2 litre, aby som teda dokončil, ale hovorím, keď dám viac ako liter, budem spokojný. 2 litre sú úplne úspech, mega úspech, víťazstvo. Mám tu kýbel, keby som sa išiel dokrcať ako minulý rok. Nie je čo naťahovať, je to ďalší rok a ja by som to rád už 2021 ukončil, chlapci. Alebo to bude nekonečná séria, ty vole, a keď raz umrem, tak 3.4. sa bude oslavať fakt ako deň koli. otváram a ja neviem, fajn. Už keď toto nevidie, tak čo, ja už neviem, ja už som pozeral minulý rok stratégie, tento rok stratégie, už čo iné tam môže byť? Otváram nová, áno, nová, počúvaj. Nová kola, nová, není to vyrkané, nerkal som s tým, teplá, není studená, slúchátka, znova ako každý rok dole, nech sa mi nevykydajú z hlavy. Prajte mi veľa šťastia, Grgoš. Ja som furt taký, že grgám furt aj zo vzduchu, takže ako, to je ďalšia vec, že by som mal dýchať nosom počas toho a tak. To som čítal, že dýchaj nosom, brať niekto až vtedy. To sú také sračky. Cheers, chlapci, Coca-Cola Zero, je to tu 3.4. Ďakujem všetkým, čo mi veria a všetci, čo mi neveria a pravujú mi, aby som to opakoval, tak aj sa to grgajte k smrti. Let's go! Nosom pomaly. Nejde o čas, ide o techniku. To zvládneš. Nosom a... ešte predtým, ak začnem, že nie že nosom, ale nemáš ani dýchať počas toho, jak piješ, zadrž dých. Čítal som aj také, no. Ideme, na zdravie. No mi púši srdco z toho. Stresím vám normálne z tohto. No to je, vieš to, iba raz za rok budeš skúsiť. Je to také dementné. Ja stres mám z toho kvôli tomu. Sa mi nové pošia ruky. Poveď. Wow, to takto budem piť do rána. Ešte stále cítim na jazyku tú hnusnú papričku. Ako nie, že to štípe, ale tak úplne mám taký znecitlivený jazyk. Ja nechápem, čo to bolo, to nemohla mať 5 jednotiek. Nemohla. Dobre, zatiaľ nič necítim. Zatiaľ, ale nič som aj nevypí. Opatrne. Pomaly ďalej zájdeš. To je strašne pomaly, to ide strašne, už som tuto. Zatiaľ cítim jemné tlaky, pomaly ďalej zájdeš. Úplne sa koncentrujem maximálne na to pomalé pitie, aby sa nevytváral prebytočný vzduch. Nadýchanie, napitie, maximálna koncentrácia, toto je ťažšie, ak sa zdá. Cítim jemné tlaky, prosím. To není ani o tom, že... Už. Kľud. To není ani o tom, že o psychike, ale o tom, že... Ma ide rozdrapiť. Pokračujem, pomaly. Ja som v polke fľaše a začína to byť, že
Už cítim, jak sa hromadí ten vzduch, už ma to skrúca, ma zase ma satan ide ovládnuť. Ja mu poviem, ale nie, tento rok ma nedostaneš. Kde tu budem sedieť aj 2 hodiny. Nie, to jedno, ja to mám v ryti. Ja to chcem dať, to je moja životná úloha. Jak vôbec tomu to žijem. Strašne to bolí. Zase začína, zase už som skoro v mojom rekorde, ale to tak tlačí, to ma normálne mi rozpukne, pukne mi čelo, stelo je mi znútra normálne. Sa mi rozpučí telo znútra, ja to vybuchnem. Ja som natlakovaný, jak kola, keď už šláneš o zem. Buď silný. Jajajajajajajaj, to zvládneš. Dobre, už som bol toľko toto. Ako mám 2 litre? Však mňa ide rozdrapiť normálne, ja som taký nafúknutý, jak balón, čo fúkaš a už tesne predtým ma pukne proste. A vieš, že on ide vybuchnúť, ale ty ho stále plníš a čakáš, vydrží to ten balón alebo nie, Vydrží to ten balón alebo pukne? Ano, ja neviem. Idem pridať ešte kúsok, pridám ešte. Mám stratégiu. Keď pijem, tak to tak nebolí. Možno skúsim. Teraz cítim, že som kúsok od toho, aby som tu vybuchol. Kúsok od toho sa nebebe! Tak skúsim do seba veľmi rýchlo naliať, čo najviac dokážem. Otvorím si druhú. Vždy som to robil tak, že som dal fľašu preč a potom som sa dogrcal. Skúsim rýchlo teraz, lebo toto nemá zmysel. To, čo teraz robím, to sa pomaly tlakujem, ale cítim, že narastá. Keď budem cítiť, že je to kritické, tak do seba začnem liať tú kolu, jak sprostý, a kýbel si dám dole. Poďme na to. Pomaly, ale keď budem cítiť, že už to nezvládam, tak začnem znova liať. Jak si môžem grgnúť, keď pijem? To je doktorovša stratégia. Nemôžem si grgnúť, keď pijem, a už sa to ustáluje. Poďme. Fuj. Začínam byť taký plný, že už toto sama nedám ani. Začne mi byť grsno. Začne byť taký plný, že ježiši. Ó bože. Skoro 1 liter. To sa nedá! Nepuknem! Pustil, ty vole, normálne démona zo seba práve. Pane Bože, mne je zle. Ja som sa dogrcal normálne. Fuj, dačo zo mňa vyšlo. Zo mňa dačo vyšlo práve. Fuj. Tak, toto je už cez limit. Prvýkrát za tie roky som normálne zo seba dačo. Normálne som dačo zo seba. Ja som normálne kus grcky dal ven. Chlapci, toto... Ja neviem, či ja som chorý, ale ja to nedávam. Dal som... 1 liter celý a skoro som zomrel. Normálne som práve skoro zomrel. Toto není zdravé a ja fakt neviem, ja chcem dať tento druhý liter. Ale treba podotknúť, že síce som kúsok, ako prvýkrát som kúsok, zgrcal sa, ale sú tam isté pokroky. Sú tam pokroky. Jeden celý posratý liter vo vode a... Možno o 5-10 rokov dám ja druhý. Má to pokroky. Neviem, jak to improvnúť, lebo akože vážne, že toto mi nerobí dobre. Fakt, no mi bolo, tak mi ťažko došlo, že... Hrus?
ale vyšlo to aspoň takto. A keď si hovoríš, že pi pomalšie, to už nešlo. Ja už keď som začal exovať, tak to už som cítil, že už som bol tak, že už som to išiel proste dať ven. Takže neviem. Keď tak vaše rady vždy rád privítam a vidíme sa bohužiaľ, ty vole, o rok 3.4.2022, ale netreba to brať tragicky, posúvame sa ďalej. Ďakujem, vidíme sa o rok. Ak sa páči, to like, odbiť zeláčky. Majte krásny deň. Ľučte sa aj Fifka. Čus. Mohol som toto normálne, to mohol som toto. Serem ti takéto zretardované challenge je vdievať.